lebo ja som sa považovala už za tak relatívne chorú vo svojej vlastnej hlave, že vlastne ja už sa neoplatím liečiť. A ja som vlastne v tej chvíli ako keby začala túžiť po tom, že ja chcem byť zdravá. Ale ja som cítila, že ja tomu vnútorne neverím, že sa to dá. A ja som cítila, že to je ako keby ten najväčší blok, ktorý mám, lebo ja som vlastne počas tej svojej liečby a všetkého možného vykázala strašne veľa sabotujúceho sa správania. Ja som vedela, že toto nesmiem, presne to mi chutilo. Takže vlastne aj u mňa nastal ten proces tak, že som v podstate prvýkrát uverila, že sa môžem vyliečiť a tým pádom som začala hľadať a podnikať kroky k tomu, aby som sa naozaj vyliečila. A zrazu sa mi začali dostávať do cesty veci, ktoré mi zafungovali. Hej? Ktoré neboli nejako vyslovene dramatické, ktoré neboli komplikované, ktoré som nemala pocit, že niečo akože si musím zakazovať. Zrazu z toho odišla tá nutnosť. Prvé som mala pocit také voľnejší, že áno, ja sa môžem vyliečiť. Hej? Ale stále som tam mala to, že musím niečo pre to spraviť. Samozrejme, hej, to nie je také, že zaspím a zobudím sa zdravá. Hej? Ak my dokážeme odhaliť podvedomé presvedčenia, ktoré tam máme, či už o zdraví, o vzťahoch, o čomkoľvek, tak potom vlastne s tým dokážeme pomocou Psyche veľmi jednoducho pracovať a vlastne to zmeniť. Odstráň limity zo svojej hlavy a zúčastní sa Psyche Basic seminára. Viac informácií na webe www.oslobodsvojumysel.sk